Je tu ďalší diel série Edu 5 s Yetim. V minulé lekcii sme si ukázali, ako exportovať celý plán, vrátane všetkých príprav, z jedného konta do druhého konta. V tejto lekcii si ukážeme, ako exportovať iba niektoré prípravy. Idem opäť do 6A na nemčinu. A tento raz chcem exportovať iba prípravy z týchto troch lekcií. V cieľovej škole som všetko zmazal, je tam všetko úplne prázdne. Ja už tu mám v tých úvodných lekciách tie karty zoskupené. To kvôli tomu novému druhu testu, kde sa dá vytvoriť skupina otázok, z ktorých systém náhodne vyberie určený počet otázok a každý žiak dostane iné otázky. To je bomba. K tomu sa dostaneme v ďalších lekciách. Ukážeme si najskôr nejakú lekciu, kde sú tie karty nedoskupené. Napríklad tu. To vyzerá takto. Keby som chcel exportovať tieto karty, všetky, môžem dať, že vybrať všetko. Alebo môžem si vybrať iba karty, ktoré chcem. Chcem túto a túto. Tieto dve. Kliknem na tento symbol, exportovať do iného konta. Tieto dve šipky. Ja mám už pripravenú tú školu, kde to chcem exportovať. Keby ste to nemali, si vytvoríte nové konto. Takže ja to chcem exportovať sem. A ak tam už náhodou nejakú variantu týchto kariet mám, tak to chcem prepísať. Toto je najnovšia varianta, to chcem exportovať. Prepnem sa na tú školu, kde som to exportoval. Tie exportované karty nájdem v mojej knižnici. Všetky materiály všetkých hodín. Prvá karta, druhá karta. Všetko funguje tak, ako som chcel. Môžem to odstrániť. Zmazať označené karty. Týmto tieto karty ešte z počítača úplne nezmizli. Ak by som si uvedomil, že som urobil blbosť, že tie karty potrebujem, nájdem ich ešte tu. Ale keď už zmažem stadialto, zmazať na dobro, tak už sú naozaj na dobro preč. Vrátim sa späť do zdrojového konta a idem exportovať skupinu kariet. Tá je označená týmto symbolom, ako keby pevný disk alebo diskety, DVDčka na sebe naukladané, tak označím to. A opäť tým symbolom exportovať do iného konta, to exportujem. Chcem prepísať. Exportovať. Idem si to skontrolovať, či to všetko prebehlo v poriadku. Nájdem to opäť v mojej knižnici. Všetky materiály všetkých hodín. A vidíme, že tu mám iba jednu jedinú kartu. Nemám tu žiadne číslo pri tomto symbole. Takže takto sa skupina kariet exportovanie dá. Zopakujeme si mazanie. Zmazať označené karty. Zmažeme to aj stadialto. A už je to definitívne preč. Späť na zdrojové konto ideme. A teraz ako tú skupinu exportovať? Prejdeme sem, vybrať všetko, máme vybrané všetky karty v tej skupine. Teraz ten symbol nevidíme, ale môžeme si to posunúť do boku a je tu. Exportovať do iného konta, vyberieme si konto, prepísať, exportovať. Ideme export skontrolovať. Moja knižnica, všetky materiály všetkých hodín a tento raz vidíme, že tá skupina tu už je. Takto teda exportujeme skupinu kariet. A sme si ukázali, ako sa dajú exportovať aj jednotlivé karty, ako sa tie karty dajú mazať. To je zaujímavé, pri tejto skupine aj mazanie je trochu zvláštne.
dáme, že zmazať vybrané a vidíme, že nám to zmaže iba jednu kartu. Opäť musíme prejsť dovnútra, všetko vybrať, zmazať, zmazať označené karty. Keď sa vrátime späť, už tu nemáme žiadny materiál, nachádza sa ešte tu. To by sme prípadne tiež zmazali, ak to potrebujeme.